si sa stratil. Romualdo! Romualdo! Láska! Koho hľadaš? A ty si kto? Ja som Blesk. Kde je Romualdo? On už ťa neľúbi. Ja ti neverím, ty zubatý. Mizni! Romualdo! Romualdo, si tam, pomoc! Otvor dvere! Láska, môj, ozvi sa! Ty hlúpania! Romualdo je môj. A ty si kto? Čierna kráľovna. Romualda mi nezobereš. Ale vezmem. Toto nedovolím, budem bojovať za moju lásku. Yo. Kde si bol? Videl som Fantagiro. A čo je krajšia než ja? Nie, pani moja. Fantagiro zomrie a Romualdo bude môj. Romualdo! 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 Láska moja, kde si? Fantagiro, stúpaš na mne! Chceš ma zabiť? Kto to bol? To som ja, tu som dole. A kde? Tu dole. A ty si kto? Volám sa Kebel. Ty vieš rozprávať? Ako to vieš rozprávať? Čierne kvalok mama začarovala. Poď, ja ti pomôžem. Čo chceš? Koho hľadaš? Ty sa nestaraj! Romualdo bude aj tak môj. Si pripravený, môj kamarát? A to je ty! A toto je čo? Fantagiro, pomôž mi! Ty ešte žiješ? Pusti ma, tu čarodanečka! Nechaj ho! Romualdo bude aj tak môj. To sa uvidí. Fantagiro! Si to ty, Romualdo? Áno, Fantagiro, a ty si Fantagiro? Áno, láska moja. Okamžite ho pusti! Daj nám pokoj! Ty si môj, Romualdo! On je môj! A nikdy nechci! Necháš ho teraz na pokoji! Nie! Romualdo... To je? Stoj! Daj mi vole!